Predstavujeme vám novú učebnú pomôcku určenú pre všetky vekové skupiny od 7 rokov, ktorá je určená predovšetkým pre cyklistov. Kombináciou viacročných skúseností z oblasti dopravnej výchovy a textov zo schválenej učebnej pomôcky Ministerstvom školstva Slovenskej republiky vznikla táto nová pomôcka nesúca názov Jazdíme na bicykli. Je vyhotovená z 250-gramového tvrdého papiera otvoreného formátu v tvare 6-uholníka s primitovanou extra vrstvou. Textové informácie doplnené ilustráciami sú rozložené na 4 stranách. Na prednej strane sa nachádza 6 dopravných situácií so 6 možnými označeniami prednosti v jazde. Napríklad križovatka bez vyznačenia prednosti v jazde, križovatka s hlavnou a vedľajšou cestou a tak ďalej. Rotáciou vrchného 6-uholníka vzniká celkovo až 36 možností jazdy cyklistu a ostatných účastníkov cestnej premávky rôznymi križovatkami. Prázdne miesta na ploche sú vyplnené krátkými heslami zo základných povinností cyklistu. Na prvej vnútornej strane sa nachádza opis bicykla, jeho základné časti, povinná výbava bicykla, ďalej základné kroky, ktoré je cyklista povinný vykonať pred jazdou. Základné teoretické znalosti o jazde na bicykli sú doplnené farebnými prehľadnými ilustráciami. Na druhej vnútornej strane sa nachádza výklad jazdy cez križovatku bez vyznačenia prednosti v jazde a križovatku s vyznačením prednosti v jazde dopravnými značkami, ktoré sú doplnené prehľadnými ilustráciami. Nájdete tu aj základy správania sa na železničnom priecestí a spôsob jazdy cez križovatku riadenú svetelnými signálmi. Obe časti sú doplnené ilustráciami. Na zadnej strane je opis jazdy križovatkou, kde je premávka riadená policajtom. Pre úplnosť sa tu nachádzajú aj základné dopravné značky, ktoré každý cyklista musí poznať. V spodnej časti sa nachádzajú správne riešenia križovatiek z prednej strany. Učebná pomôcka Jazdíme na bicykli je vhodná pre žiakov základných škôl, centrá voľného času, autoškoly, ako aj na domáce použitie. Nezabúdajme, cyklista je najzraniteľnejší účastník cestnej premávky.